Brány najväčšieho jazdeckého centra vo východnej Európe sa konečne otvorili. V novo vybudovanom jazdeckom areáli v Šamoríne sa v dňoch 9. až 11. mája konali prvé preteky v parkourovom skákaní. Počas 3 dní sa odskákalo 24 rôznych súťaží v rôznych kategóriách, od pony až po Big Tour. V hlavnom parkoure Grand Prix Poštová banka prvé 2 miesta obsadila Zuzana Zelinková s koňmi Deluxe Effect a Calorie 2. Ano, myslím si, že poslední dobou mi karta docela jde, bylo to 3. nebo 4. vítězství v řadě. Tak jelikož jsem vyhrál, tak jsem spokojená. Ne, já myslím, že koně skákali celý víkend výborně. To, jaké tady máme podmínky pro sport a vůbec pro jezdecký život do budoucnosti, si myslím, že nemá obdobu v celé Evropě nebo opravdu široko daleko. A já jsem jenom ráda, že nám to pan Hoffman umožnil. A to, co nám dal zde k dispozici, je opravdu velkolepé a nikdo nenacházíme slov k tomu, jak to popsat. Takže ještě jednou děkujeme a budeme se snažit, aby jsme si to užívali co nejdéle a nejlépe. Týždeň sa nám podarilo zorganizovať prvé preteky v novootvorenej hypoarene Šamorín. Ako ste mohli všetci vidieť, podarilo sa nám skákať na 2 placoch. Mali sme prihlásených 364 dvojíc jazdeckých zo 4 štátov. Myslím si, že preteky mali veľmi dobrú úroveň, skákali sme až do výšky 150 cm, víťazkou sa stala Zuzana Zelinková z Českej republiky, ale zároveň pretekárka jazdeckého klubu na poli. Myslím si, že napriek tomu, že dnes nám zapršalo a to hodne, včera nám slnečko prialo, hneď na prvýkrát pri takýchto pretekoch si vyskúšať slnko, vietor a zároveň aj dážď bola naozajstnou skúškou pre celý personál, ktorému sa podarilo tieto preteky zorganizovať. Nebolo to jednoduché, bolo to náročné, ale myslím si, že s veľkým efektom, nakoľko včera na tribúnach sme mohli vidieť 3 500 návštevníkov, ktorí sa prišli pozrieť prvýkrát do tohto veľkého areálu, ktorý je jedinečný nielen v Európe, ale v celosvetovom meradle, ktorý má veľkosť haly, parkouru v hale 46,5 x 80 metrov, čo je unikát. Je to 3. najväčšia hala na svete. Všetky parkoury, ktorých je tu momentálne 8, z toho 4 trávnaté, splňajú medzinárodné podmienky. Monika Noskovičová zajazdila v Grand Prix rozoskakovanie o 60 sekundy rýchlejšie ako prvá Zuzana Zelinková, ale s jednou chybou na poslednej prekážke, čo jej stačilo na 3. miesto. Skákalo sa viac menej veľmi dobre, ja som veľmi spokojná s mojimi koňmi, ako skákali, naozaj bolo to všetko úžasné a podmienky tu sú neskutočne dobre, nemôžem nič povedať, napriek tomu, že dážď nám trochu to komplikoval, tak pôda bola super a tým pádom aj kone dobre skákali. Cítite sa vo forme v poslednej dobe, kam sa chystáte na budúce? Momentálne, keďže končím už školu a budem mať o 2 týždne štátnice, takže som mala mesiac pauzu od pretekov, preto som veľmi rada, ako skákali moje kone. Bola som aj umiestnená aj s tými mladšími a o 2 týždne štátnice a potom zase začnem súťažiť od júna, kde sa zúčastním veľkej ceny Karpatie a potom niekam do zahraničia vycestujem, ale samozrejme s radosťou sa vrátim sem do Šamorína, pretože tieto podmienky sú naozaj neuveriteľné.